sledovaní toho najzaujímavejšieho z 8. ročníka Penaty Slovak Open vás vítajú Pavol Gašpar a Peter Viger. Čo je rozdiel u teba hokej a golf? Hokej som vedel, že som nerozumel, že som to mal zautomatizovať tým, že som to trénoval od malička, tak golf hrám 4 roky. A dá sa povedať, že len vždy verím, že to bude dobrá rana. No a samozrejme, nemám trpezlivosť. Proste chcem to hneď aj príjem na green a pokým niektorí sa tam motajú a šuchtajú a ja to chcem čo najrýchlejšie odohrať. Aj v hokeji tam mám pol sekundy, pár desatín a sa musím rozhodnúť, či vystrelím, či nahrám a proste to v golfe má niekedy aj tým, že som nedával pozor, jak to tečie, hlavne pri tom patovaní, tak to ma aj zabíjalo. Ale už sa lepším a chce to čas. A naučil ťa niečo dneska profik? Aj som sa ho pýtal, že jak to robí, že keď pokazí celú jamku, že čo robí, lebo pri hokeji, keď som nasratý, jak sa hovorí, tak idem ďalšie striedanie a buď niekoho narazím, alebo mu dám sekerku, keď sa rozhodca nedíva. To troška sa odreagujem, ale pri golfe to nejde. Proste tam sám so sebou bojuješ a on hovorí, že on dýchá, no tak skúsim začať dýchať. Sice ja dýcham stále, ale asi musím intenzívnejšie, no. Čo dáva golf ľuďom do života? Tak golf je jeden z mála športov, čo si málo ľudí uvedomujú, ktorí sa tomu nevenujú, ale to je jeden z mála športov, kde si reálne celá rodina môže zahrať spolu v prírode. To znamená, príroda, vnúčik s detkom si idú zahrať, proste ktorý iný šport je taký, že to zvládnu. Tento rozmer si myslím, že začne postupne vnímať veľa ľudí a aj preto začnú hrávať golf, lebo budú môcť v tomto uponáhľanom svete proste s vlastnými deťmi tráviť veľa času v prírode. Taká radosť, taká vášeň, čo som ja v živote nevedel, že také v golfe sú. Že vy udrete do tej loptičky a ona, nie je to každý deň, ale ona tam letí, kam vy chcete ísť, ale tam, samozrejme, že o toto ide, ale stretnete kamarátov, s ktorým chcete hrať. Ale hlavne je to o spoločnosti. Že ja sa teším na tých kamarátov a my sa 18 jamiek smejeme. A toto je najdôležitejšie, čo mne golf dáva, že nechodím psychiatrovi, ale chodím hrať golf a vyčistím vám úplne hlavu. A preto toto robím. Ale ten pohyb je veľmi dobrý, pretože človek, ktorý je bežne zavretý celé hodiny v kancelárii, keď príde na golf a baví ho to, tak môže straviť v prírode niekoľko hodín, môže preukázať svoju vášeň k nejakému športu, získa tiež možno nové vedomosti o svojom tele, čo má zlepšiť, možno ho to dovedie aj do posilňovne, aby mal krajší švih, takže ja si myslím, že to je dobrý výber športu. Ja si myslím, že nie len golf, ale každý šport ťa naučí tvrdo pracovať na to, aby si dosiahol nejaký výsledok a veľakrát ani tvrdá práca nestačí. Vždy sú možno niekedy sú to okolnosti, ktoré ti zabránia v tom dobrom výsledku, ale nikdy sa netreba vzdať a pokračovať. Čiže tá základná súťaživosť a ja vždy hovorím, golf je krásny v tom, že človek bojuje vlastne sám proti sebe. A to je asi ten najväčší boj. Je golf pre všetkých? Určite áno, pre všetkých, ktorí majú radi šport, ktorý má jasné pravidlá a je to asi jeden z mála, možno že jediný šport, kde sa hrá proti samému sebe. A to nedokáže zvládnuť každý. Teraz poviem iba také svoje vlastné vnímanie. Golf je hlavne o pokore. To znamená, že keď sa stretávaš s ľuďmi, či už vo flighte alebo v clubhouse, tak tí ľudia museli prejsť nejakým tým procesom tej pokory a povedať si, že sú to pravidlá, to ihrisko hrá proti tebe a ja sa musím sám zlepšovať a tým, že sa zlepšuješ aj v golfe, tak sa z teba, myslím si, že stáva lepší človek. Je to super šport. Užívam si byť na Slovensku. Pre mňa je tento turnaj relax, nakoľko sa tu hrá o niečo pomalšie, ako som zvykol hrávať. What I'm used to, so I enjoy it. It's relaxing and fun for me in that way. You know, I've spent
Žil som 40 rokov cestovaním po svete. Za golfom a posledných 25 rokov som 30 týždňov v roku žil s kufrom. Všetko, čo som videl, je golfové ihrisko a hotelová izba. Pre mňa teraz v tejto fáze kariéry som sa rozhodol zastaviť a začať inak žiť život. Idem vysvetliť, ako ja hrám jamku číslo 11 s párom 5. Nie je veľmi dlhá pár 5, ale už od odpaliska treba hrať do správnej pozície. Ihrisko už poznám, tak sa snažím držať sa naľavo na fairwayi, lebo je to najtvrdšia a najrovnejšia časť fairwaye, čo znamená, že po dopade sa lopta odrazí a kotúľa sa dopredu. Vyrastal som v Juhoafrickej republike. Moja mama a otec hrávali golf viac sociálne, čiže aby ma zabavili, tak mi dali palicu a loptičku. Čiže ja som pri nich, ako som mal 4 roky, hral a snažil som sa ich stíhať. Nikdy som nemal golfovú lekciu alebo nejaké formálne rady. Tak som sa učil sám. Nikdy som nebol technický hráč. Vždy som bol viac pocitovým hráčom. Nespoliehal som sa na jednu ranu alebo na jednu ideu. Ako som povedal, je dobre trafiť ľavú stranu, keďže tu je rovnejšie. Pretože v mojom veku nie som dostatočne dlhý, aby som prestrelil ten kopec napravo. Takže 235 yardov do vetra. Normálna moja 5-ka drevo letí 250 yardov. Takže to bude dobrá palica na túto vzdialenosť a vietor. Drž sa vľavo. OK, na greene. Perfektná. Vietor sa tejto rany nedotkne. Rana mohla zabiť niekoľko dážďoviek, ale to je OK. Nehrám už moc golfu tento rok. Toto je 4. event. Už väčšinou hrám pre zábavu. Ale snažím sa robiť všetky tie veci, čo som popri golfe nestíhal a užívať si život. Ale v decembri idem lyžovať. Nikdy som nešiel lyžovať, keď som hrával, lebo som sa mohol zraniť a nechcel som riskovať zranenie. Čiže pre mňa začať teraz lyžovať v 48 rokoch to môže vyzerať hlúpo, ale pre mňa je to niečo zaujímavé a iné. Život ma smeruje iným smerom, ale je to stále vzrušujúce. Zatočila veľa. Chcel som pre nás 3. Možno na budúce. Aký je rozdiel medzi profesionálnym a amatérským golfom? Tak ten rozdiel je v tom, že tí amatéri to hrajú srdiečkom a sú srdciari veľkí a tí profesionáli do toho dávajú tú hlavu, ten pragmatizmus. To je, si myslím, že je asi najväčší rozdiel. A ja si myslím, že slovenský golf má skvelú budúcnosť. Ako je to vidieť, že veľa nových hráčov prichádza každý rok. A bohužiaľ niektorí odchádzajú, ale ja som presvedčený o tom, že tá veľká vlna nárastu sa deje teraz niekedy a je pred nami a ja som presvedčený o tom, že golf na Slovensku má veľmi peknú budúcnosť. Keďže golf začal u nás po revolúcii, takže to bolo v plienkach. Koľko talentov vzniklo, koľko ľudí to podporuje, to musíme, lebo to je vlastne taký začiatočnícky šport, jakoby.
v tomto regióne. Oni ho diváci nenávidia, ale nie je tam nič snobské. Ja chodím hrávať aj do Penaty, aj do Lozorna. Tie deti, keď vidím, ako krásne hrajú, no musíme to podporovať kvôli tomu, že je to normálny šport, ktorý sa hrá po celom svete. Prečo by sme my zaostávali? Mám malé deti a vidím, že najradšej to smerujú k YouTube a k hrám a takýmto hlúpostiam a je oveľa lepšie ich stiahnuť na šport, či je to golf, či je to futbal, čokoľvek aktívne, kde sa vytrieskajú s prepáčením, nemajú čas na hlúposti a prežijú zmysluplne ten čas, ale stále je to veľmi v plienkach a skôr si myslím, že tá verejnosť je tak o krok vzadu. No golf, no určite to hrajú iba tí a tí. A hovorím, že už je to dostupný šport a treba vyskúšať. Už nie sme, by som povedal, v praveku, že golf je niečo exotické. Je to normálne dostupný šport, ktorý môže vyskúšať naozaj každý. Videli sme aj obrázky z Chip and Putt Slovak Open, súťaže určenej pre deti, no a veľmi uvoľnenú, až takú rodinnú atmosféru celého tohto podujatia počiarkla aj táto, už dá sa povedať, tradičná akcia, charitatívna zbierka určená pre handicapovaných golfistov, kde si účastníci turnaja vlastne mohli vyskúšať, akým spôsobom handicapovaní golfisti hrajú. Tak samozrejme, teraz môžeme dobrého golfistu Sebastiana Vidu vlastne pozerať, ako si vyskúšal jednoručný golf, čiže vôbec to je náročné a klobúk dole pred týmito handicapovanými hráčmi. Ja by som si prial, aby bolo na Slovensku minimálne raz toľko golfových ihrísk, aby ľudia, ktorí golf v živote nehrali, na ňo nefrflali, ale najprv si to vyskúšali, zahrali si, možno tomu dali šancu a potom, keď ich to nebude baviť, nemusia hrať. Ale prial by som si, aby sa tak zdvojnásobil napríklad počet hráčov, aby sa ľudia na golfe vždy slušne pozdravili, zaželali si peknú hru, aby pri hre nepodvádzali a myslím si, že to by bolo pekné preniesť potom aj do spoločnosti. Pozeráme sa už na výsledky detskej súťaže Chip and Putt Slovak Open. Najlepšiu trojicu si predstavíme detailne. Chip and Putt Slovak Open získal Emily Jurík. Emily, ako sa ti páčila táto súťaž a koľko si zahrala? Ja som zahrala +1 a bola veľmi dobrá. Druhé miesto vyhral mladý junák Filip Michalov. No a víťazom sa stal Dani Dedek. V rámci zbierky pre handicapovaných golfistov sa vyzbieralo úctyhodných 4 000 eur. No a súčasťou podujatia bol samozrejme aj Pro-Am turnaj, kde dominoval tím s profesionálnym hráčom Tomášom Bekom. Koľkokrát si hral Slovak Open? Myslím, že všechny ročníky. OK, ako si sa pripravoval na tento turnaj tento rok? Úplně stejně jako na každý ročník, takže byl jsem si tady párkrát zahrát, abych viděl, v jakým je stavu hřiště. Je to tady furt stejně hezký, na některých jamkách je méně stromů, takže je to tam takový jenom designově opticky jiný, ale to hřiště je furt parádní. V separátnom hodnotení profesionálnych hráčov v rámci Pro-Am časti turnaja zvíťazil Rory Sabatini s výsledkom -3 a vďaka tomu získal aj 1000-eurovú prémiu. Ako s ňou naložil? Stáva sa najlepším profíkom do skóre -3. Well, aký je lepší účel, aby som to dal niekomu, kto si to naozaj zaslúži. Mal som v živote veľké šťastie a môžem sa len snažiť pomáhať tým, ktorí to potrebujú a budú mať z toho väčší úžitok ako ja. Rory, šek v hodnote 1000 eur odovzdáva pre Golfovú asociáciu handicapovaných. Po splnení si všetkých spoločenských povinností svitol upršaný pondelok a začalo sa hrať.
Tomáša Beka ako odborníka na Pro-Am máme v zábere otvárať jeho prvých 18 jamiek na Penalty Slovak Open. Peter, spomenul som, že svitol upršaný pondelok. To všeobecne nie je úplne dobrý štart týždňa pre nikoho. Myslím, pondelkové ráno asi nemáme úplne v obľúbe, ale špeciálne čo pre golfových hráčov znamená, že svitol im upršaný deň a jednoducho oni musia teraz začať hrať a musia sa s tým vysporiadať. V športe sa všeobecne hovorí a v golfe je to tiež tá variácia, že nie je zlé počasie na golf, je len zle oblečený golfista. Takže oblečením by sme asi začali a čo to ale potom následne znamená pre hru samotnú? Tak ako vidíme na záberoch, tak tí profesionáli sú naozaj dobre oblečení, majú špeciálne oblečenie do dažďa. No a v podstate sa budú bojovať s dvomi nejakými témami a to sú prvé vlastne ostať čo najviac suchú a mať suché gripy. To je vlastne úloha aj nejakého kedíka a v prípade, ak niekto nemal kedíka, tak má veľkú nevýhodu. No a druhá vec je mentálna, proste byť nastavený stále pozitívne v takomto počasí, kedy som tam bol od 8 ráno a pršal 30 stupňový dážď, dá sa povedať počiapky, tak je to veľmi diskomfortné, čo i len techniky švihu alebo nejaké rotácie, ale taktiež hlavne udržať sa mentálne. Podmočené fairwaye, ďalší problém asi. Tým pádom sa predĺžuje ihrisko. V podstate hrá sa tzv. Carry golf, takže keď hráči nejakým spôsobom očakávali pri tréningových dňoch, že im to alebo končí rana niekde pri greene, no tak tu si mohli odpočítať dobrých 20-30 metrov rolu tej lopty, takže aj tým pádom počas tohto počasia sa ihrisko predĺžilo. Takže najmä na tej povestnej 700-metrovej jamke si myslím, že to bola riadna šichta pre všetkých hráčov, ale poďme už pomaličky si predstaviť tie známejšie mená, známejšie tváre jednotlivých víťazov. V Lani Marek Siakala vyhral po infarktovom priebehu, keď René Bergendy vlastne, ktorý dá sa povedať, že suverénne viedol, stratil tento turnaj. Na posledných jamkách nasleduje Aleš Kožínek, zase víťaz pred 2 rokov. Presne tak, ale pokračujeme. Je tu Ondra Lízer, takmer stále druhý, ale jeden ročník vyhral, takže máme tu naozaj takmer všetkých víťazov a určite nezabudneme aj na ďalšieho naozaj skvelého českého profesionála, ktorý vyhral už 2-krát, Filipa Mrúska. Áno, zatiaľ jediný dvojnásobný víťaz tohto podujatia. A prišiel aj Stanislav Matúš, extra trieda českého profesionálneho golfu. Môžeme si všimnúť aj medzinárodnú účasť Lukasa Denka z Rakúska. Ten bol v Lani vlastne účastníkom toho rozstrelu. On z neho vypadol ako prvý, Lízer ako vlastne druhý, no a Marek Siakala vtedy zvíťazil. Jeden tvoj favorit, kto vyhrá Slovak Open? Ja si myslím, že Kubo Hrinda. Ja som sa narodil v Malajzii. Moji rodičia sa tam presťahovali za prácou a môj otec tam prišiel na golf len tak cez šancu a ja som v 5-6 rokov trošku začal strieľať. To bol píšek na range a veľmi ma to chytilo. Potom som sa presunul s celou rodinou aj do Kataru. Tiež za prácou otec tam šiel, on je muzikant a tam som začal vážnejšie to brať. Som hral skoro každý deň, víkendy som začal hrať turnaje ako decko. Tam som mal svoj prvý veľký úspech, som sa kvalifikoval, keď som bol 14-ročný na Európsku túru, Qatar Masters, tam som hral. No a potom sa mi prestalo dariť pomaly. Som mal ťažké roky. Našťastie som sa dostal na univerzitu, na univerzitný golf som hral. 5 rokov sa mi tam podarilo hrať za prvú ligu. V 4. ročníku sa mi začalo dariť a teraz sa mi to tak rozbehlo. 5. ročník som tiež ešte dokončoval nejakú prácu s tým švihom a teraz sa cítim, že som ready hrať profesionálny golf. Som pravák, stále píšem pravou rukou, kopem pravou nohou, ale môj otec ako ľavák začal strieľať do loptičiek na golfe a myslím si, že ja som ho kopíroval. Takže ja som tiež ako ľavák strieľam. Phil Mickelson napríklad má tiež všetko pravou rukou, ale hraje golf ľavou. Myslím aj iní ľaváci, čo dobre hrajú golf, takže možno v tom niečo je. Level toho golfu
medzi elitnými amatérmi a profesionálmi, ako teraz hrajem, není taký veľký, ale skôr ten prístup sa zmení, že je to už moja práca. Každý deň na to myslím, každý deň si okolo toho staviam. Krásna vec, s ktorou si môžem akoby zaplňať čas, takže sa teším na každý deň. Ja penalty poznám dlhšie, som tu hral slovenskú amatérku, som vyhral na opačnom ihrisku minulý rok, myslím, že to bolo, a som tu hral už 2016-17 amatérske turnaje a je tu krásne, tie ihriska sú krásne, tá kondícia je neskutočná, greeny ako sú, dizajn je krásny, tak ja som sa na to najviac tešil. Tak ja som práve prešiel cez prvý stage kvalifikačnej školy na európsku túru, tak ešte ma čakajú dva. Druhý je začiatkom novembra v Španielsku. A to je ťažké veľmi prejsť až do tretieho kola a tam sa umiestniť tak, aby som si urobil kartu, ale to je môj sen, aby som vlastne hneď mohol hrať buď challenge alebo európsku túru od budúceho roku a potom uvidím, čo ďalej, čo ma ďalej čaká v golfe. Určite by mal každý hrať golf. A ja si myslím, že to dokáže naučiť človeka, ako žiť v miery sám so sebou. Je to ťažká hra, hlavne psychicky, a jediný spôsob to prekonať je skrz tú bolesť a skrz ten challenge, takže 18 jamiek, 5 hodín, ešte turnajový golf, toho je tak veľa, tých challengí, takže je to neskutočná skúsenosť každýkrát, čo hrajem. Penalty Slovak Open je otvorený aj pre ženy, aj keď nemajú vlastnú kategóriu, súťažia spolu s mužmi a môžeme povedať, že v edícii 2024 štartoval historicky najvyšší počet slovenských golfistiek vrátane 3 našich profesionálnych hráčok. Presne tak, teraz máme v záberi napríklad jednu z nich, Katarína Drocárová, ktorá len tento rok prestúpila k profesionálkam. Určite máme teraz v zábere Aniku Bolčíkovú, ktorá je už dlhšie profesionálna hráčka a snaží sa vlastne preraziť v tom profesionálnom golfe. No a v neposlednom rade budeme mať aj amatérky, ktoré máme teraz napríklad v zábere a tam je unikátna spolupráca SKGA a Penalty Slovak Open, keď SKGA v podstate vyslalo 5 amatérskych hráčok na tento turnaj a môžu získavať cenné skúsenosti. Michaela Vavrová, taktiež profesionálna hráčka a poďme sa o nej dozvedieť viacej. Začala som hrať golf ako 10-ročná a z pohľadu 10-ročného dievčatka golf bol nudný šport. Takže to, že sa tomu teraz venujem, z veľkej vďaky tomu vďačím môjmu detkovi, ktorý ma vlastne ku golfu doviedol a takisto ma pri ňom aj udržal. A vnímam golf úplne inak teraz, ako som ho vnímala predtým. Začalo to na Tonke, túre olympijských nádejí, kde som skončila najskôr druhá, potom prišli nejaké víťazstvá a potom taký najväčší akože zlom asi prišiel u mňa, keď som bola zaradená do reprezentácie Slovenska. Bolo to pre mňa veľmi špeciálne. Tie 4 roky v Amerike mi dali fakt neskutočne veľa, veľmi som sa naučila golf vnímať trochu z inej strany, ako som bola dovtedy zvyknutá. A teraz v podstate celá taká moja filozofia je, že hrám viacej golf a menej svoj švih, že chcem sa tomu tak viacej venovať a vnímať to ihrisko, presne dávať pozor na všetky tie detaily, ktoré to ihrisko ponúka a neriešiť stále iba techniku. Som hrdá na to, že si presadzujem svoju cestu a že si robím veci po svojom, ale som otvorená rádam, ktoré mi chodia z okolia. Krátka hra celkovo, mám tam veľké medzery, že tá dlhá hra je naozaj super a nemôžem sa sťažovať, že fakt hrala som s hráčkami na svetovej úrovni v tej Amerike práve a tá dlhá hra, ono to reálne, nehovorím, že to neznamená nič, akože pomôže to, keď človek je o 50 metrov pred superkami, ale keď ten pad do tej jamky nepadne, takže myslím si, že na patovaní musím určite zapracovať.
je to úžasný šport a hrozne komplexný a myslím si, že hrozne to odráža život, že keď človek sa tak nejak vie sprátať sám do svojej kože na tom golfovom ihrisku a prijať presne tie situácie, ktoré nečaká a nemáme na nimi absolútne žiadnu kontrolu, tak myslím si, že to sa dá pekne potom tak nejak pretvoriť aj do života, že presne ten život na nás háže rôzne situácie, ale keď vieme, ako zareagovať s kľudnou hlavou a zachovať si takúto rozvahu, tak vtedy vieme aj z tej najhoršej situácie vyťažiť najlepší výsledok. Tak po medailónovej časti sa poďme už pozrieť na ihrisko. Naozaj v ťažkom počasí vidíme, že sme sa presunuli na jamku číslo 8, no a účinkovať na nej bude taký medzinárodný flight. Každý jeho člen má inú národnosť. Tak teraz môžeme vidieť Juri Vasleho zo Slovinska, ktorý po 7 jamkách má skóre zatiaľ +1. Vidíme, že tu hráčov ešte zachytilo celkom dobré počasie. Áno, bolo aj premenlivo, čiže teraz mali tento flight šťastie v podstate na taký ľahší dážď a Luka Deng z Rakúska je po 7 +5. No a tretím z flightu česká národnosť Stanislav Matúš a po 7 jamkách sa mu darí na úrovni +3. Môžeme sledovať, že Stanislavovi sa rana nevydarila, ale mal by skončiť na ľavej časti od greenu a snažiť sa o záchranu páru týmto veľmi dobrým čipom. Luka Deng sa v daždi pripravuje na svoj birdie putt. Vidíme, aká náročnosť tých greenov je a v podstate v tých záberoch moc 3D nevidíme, nakoľko to je zobrazenie 2D, ale penalty greeny sú naozaj vyznačené veľkými breakami a na to, že tak pršalo, tak tie greeny boli naozaj aj rýchle a Jurému sa nepodarilo premeniť jeho birdie putt. Stanislav Matúš na pár. A bohužiaľ pravdepodobne zapíše krátkym patom bogey a dostáva sa na úroveň +4. Výborný pár putt a Jure Vasle ostáva na výbornej úrovni +1 v tomto daždi. Luka Deng takisto premenil pár a ostáva na +5 po 8 jamkách. Tohto Rakúšana si pamätáme a vieme, že hráva toto ihrisko častejšie ako iní zahraniční účastníci, možno s výnimkou Čechov. Poďme už na 9. jamku. Presne tak. A máme tu v podstate československý flight, ktorý začína na 9. jamke, Aleš Kožínek. Jemu sa darí veľmi dobre a v podstate má tzv. Čistú scorekartu po 8 jamkách a drží úroveň even par. Bolo v tomto počasí naozaj priam unikátne a držať sa na úrovni paru, ako si povieme, ako sa neskôr k tomu dostaneme po výsledkoch prvého dňa, znamenalo naozaj výborné umiestnenie. Presne tak, aj Marekov +2 po 8 jamkách je naozaj solidný výsledok tohto dňa, nakoľko tie podmienky boli extrémne náročné. No a máme tu tretieho Davida Vargu zo Slovenska. Musíme podotknúť, že amatérsky golfista s handicapom 3, takže prišiel zbierať naozaj cenné skúsenosti s týmito dvoma extrémne skúsenými profesionálmi. Môžeme sledovať druhú jamku Aleša do greenu číslo 9. Môžeme sledovať, že vidíme, že aj profici nie vždy trafia tú fairway, sú aj na kraji fairway, ale nič to nemení na tom, že potom sú veľmi dôležité tie druhé rany do greenu, tie approach, aby sa dostali čo najbližšie ako Marek a snažili sa potom premeniť aký taký birdie putt. No ale David sa snaží zachrániť pár a solidným čipom sa tu možno podarí. V tomto
flighte sa vlastne stretli dvaja víťazi tohto podujatia. Vlaňajší Marek Siakala a predvlaňajší Aleš Kožínek, ktorý teraz úspešne patoval. Presne tak. A dlhý pater Mareka ho evidentne drží nad vodou. A takmer premenil birdie putt, takže dohráva na pár a ostáva na úrovni +2 po 9 jamkách. Dávidovi sa darí trošku horšie ako dvom profesionálov a ostáva na úrovni +6. Bezmála 400-metrový štvorpár, jamka číslo 10. Ešte môžeme povedať, že samozrejme tento turnaj sa odohráva na ihrisku Legends z tých dvoch ihrisk, ktoré sú v rezorte Penaty. Áno. A pri pohľade na Filipa Mrúska a do Ondra Lízera, dvoch veľmi dobrých profesionálov, si môžeme povedať, že táto 10. jamka je obťažná aj za slnečného počasia, takže veľký know-how je potrebný na zahranie nejakých solidných výsledkov na tejto jamke. Ale môžeme povedať, že Ondra Lízer a Marek Siakala sú vlastne už experti na to extrémne počasie, lebo ten ich vlaňajší rozstrel, ktorý sa končil bezmála za tmy, ich pripravil na naozaj rôzne výkyvy počasia a rôzne podmienky. Áno, a Filip Mrúzek zvláda po 9 jamkách na úrovni -1. A môžeme spomenúť ešte Ondra Lízera, ktorý po 9 jamkách je na úrovni skvelých -3. No a vidíme, aké šípky tam hádžu obaja profesionáli, že si vytvárajú tie birdie šance a s nimi hrá Olivia Grachová, naša 14-ročná slovenská reprezentantka amatérka, ktorá získala určite cenné skúsenosti. No, zahrať si vo flighte s takýmito dvoma pánmi golfistami určite pre 14-ročnú nádej bolo veľkou golfovou školou. Presne tak a sledujeme birdie putt Ondra. Tak bol asi prekvapený, že mal pocit, že to asi pôjde iným smerom, akým očakával, ale doklepnutý pár a stále pozícia -3 je veľmi dobrá po 10 jamkách. No a Filip má takmer identický pad. Tak tam si Filip s Ondrom asi porovnávajú paty, že ako tebe zatočila vpravo a mne sa udržala vľavo, ale opäť doklepol pár a drží sa na -1. Jednoduchý to nebylo, ono opravdu ještě jako ty, kdo třeba dneska měli kedíky, tak jim tam trošku s tím pomáhali, a když je člověk sám, tak opravdu udržovat se nějakým způsobem v suchu, ruce, gripy. Myslím si, že jsem takhle pomalu jsem snad v životě nehrál, jako já sám. Víme, že normálně hraju hodně rychle, ale teďka opravdu jsem ty gripy musel pečlivě jako sušit prostě před každou ranou, a abych vůbec tu hůl mohl držet nějakým způsobem. A říkám, v těch podmínkách dneska já vlastně jako udělal 2 chyby. Na 11, kdy jsem prostě z birdie udělal bogey, tam jsem byl na dobrý pozici po driveu a druhou ranou jsem si to úplně zazdil. A potom na 17 druhou ranou do greenu do vody. Teda zítra má být nějak lepší počasí, jsem koukal. Možná, já už tomu nevěřím tady. Ale takže uvidíme, jak bude zítra. Tak já jsem se spíš jako dneska jsem se opravdu soustředil na to, abych se jako neodstřelil z toho, abych prostě nezahrál nějaký strašně vysoký číslo, abych si nezal tu šanci na to zítra nějakým způsobem zabojovat. Takže to bylo hlavní jako. Ondřej Lízer viedol po prvom dni s výsledkom 2 pod pár. Poďme už na druhý deň. Tak druhý deň nám už sa vyjasnilo konečne a v podstate sme očakávali, že už hráči v krátkych tričkách zahrajú oveľa lepšie výsledky. Uvidíme, ako sa im to podarí a znova máme vlastne minuloročného víťaza na kamerách Mareka Siakalu, ktorému sa podarilo zahrať 76 prvých 18 jamiek na úrovni +3. Aleš Kožínek taktiež prvé kolo 76 rán +3 a jeho prvý odpal na prvej jamke. Vidíme opäť profesionáli netrafili fairway, ale pozrime sa, jak možno dohrajú túto jamku s jakým výsledkom, čiže možno apel na amatérov, že snažte sa len dostať tú loptičku do hry, či je to v semirafe na fairway, nič sa nejde, ale potom prichádza naozaj ten dôležitý golf, trafiť green a dať možno dvojpad, aby sme zapísali ten štandardný pár, ktorý očakávame.
Alešova druhá rana z bankra, o niečo náročnejšia ako Marekova, ale vidíme, jak to profesionáli umiestnili v podstate z ich pohľadu na ľavú časť jamky, kde to je bezpečné, vidíme tam široký green, takže aj tí profesionáli nie vždy hrajú po vlajke, lebo tam číhajú proste rizika vedľa tých greenov, ako vidíme v pozadí jeden z tých bankrov. Birdie pad Mareka. Alešov pokus o birdie. Takmer premenil s dobrou rýchlosťou. Podľa reakcie čakal trošku asi inú líniu patu, ale dohráva svoju prvú jamku na pár. A taktiež Marek Siakal zapisuje pár. Pri pohľade na druhú jamku si môžeme povedať, že z jednou veľkých a dôležitých noviniek 8. vydania turnaja Penalty Slovak Open bol live stream, teda živý prenos z vybraných jamiek, ktorý bežal na klubovom webe alebo turnajovom webe. No a Peťo, ty si to odsedel, to boli dlhé hodiny určite, ktoré si odkomentoval. Tak akože musím podotknúť, že veľmi rád, ale bolo tam nejakých 25 hodín záznamu, v podstate live záznamu. Všetko sa nedalo samozrejme odkomentovať, lebo bolo to extrémne vyčerpávajúce, či už pre technologický tím, alebo aj pre mňa, ale určite tá novinka pritiahla divákov k mobilom a k nejakým tým zariadeniam a mohli si za tie zábery pozerať live z jamiek, v podstate 4 jamiek, takže... Určite krok vpred pri aj propagácii golfu ako takého a samozrejme aj tohto turnaja. Ešte nám môžeš prezradiť, ktoré to boli jamky, ktoré boli streamované, ak si pamätáš? Tak bola to jamka číslo 1, 10, 9 a finálová 18. Ale na tých kamerách sme mali vlastne nastavené aj nejaké také presety, čiže z jednej kamery sme dokázali robiť 4 zábery v podstate nejakými prestrihmi, takže bolo aj to umenie sa v tom orientovať, lebo tých technologickým kolegom som sa snažil to trolinku aj režírovať, nakoľko poznal som tých hráčov, takže bolo to veľmi dobré. No a poďme už na tretiu jamku a tu môžeme povedať, že veľmi dôležitý úkaz v konečnom účtovaní, aj keď možno to až tak nevyzeralo hneď po poradí prvého dňa. Môžeme povedať, že vlastne tu vidíme, alebo v tomto flighte v akcii aj celkovo najlepšieho slovenského hráča na Penalty Slovak Open 2024. Tak áno, už v prvom dni Andrej Chochol v podstate potvrdil rolu amatéra, možno lídra amatéra a počas toho druhého dňa aj na tejto tretej jamke si veľmi dobrou ranou prihral na pár a uvidíme, či sa mu ten pár podarí, ale v podstate v náročných podmienkach zahral 75 rán prvý deň. Tak samozrejme ukazuje aj to, ako dôležitá je tá znalosť domáceho ihriska, pretože je to hráč domáceho klubu, ktorý prispieva k jeho veľkým úspechom na domácej scéne. Presne tak, je to výhodou, ale aj tak v konkurencii takýchto dobrých profesionálov treba aj tu mať tzv. Tú A-game pri sebe a uvidíme, či premení tento párpad. Tak premenil párpad a po tretej jamke sa drží dneska na úrovni -1. Michal Brezovský taktiež premieňa svoj pár. Ideme na štvrtú jamku. K Andrejovi ešte môžeme dopovedať, že ešte v lani vlastne bol súčasťou víťazného tímu Pro M so Šimonom Zachom, no a teraz už medzi profíkmi naozaj veľmi výrazne bodoval. Presne tak a pri pohľade na novú profesionálku Katku Drocárovú tiež môžem spomenúť, že bodávala na profesionálnom turnaji aj na táloch, takže prišla s dobrou formou, takisto ako Jakub Hrinda tiež postúpil v kvalifikácie na European Tour Stage 1, takže mali sme tu nielen zahraničných kvalitných, ale už aj slovenských kvalitných hráčov, medzi ktorých patrí aj Adam Puchmalter, práve ktorý zahral nádhernú ranu k jamke, na jamke číslo 4. Katka sa držala na úrovni even par.
pri pohľade na Adama Puchmeltera. Môžeme spomenúť, že jeho birdie putt nepremenil a v podstate po tejto jamke sa udržuje na +2. Jakub Rinda premenil pár a drží sa dneska na even par. Takisto Katka Drocarová even par. Jamka číslo 13 je 400-metrový štvorpár. No a môžeme sa na nej tešiť aj na vystúpenie Roryho Sabatiniho. Ako sám povedal, výrazne spomalil, nielen čo sa týka životného štýlu, ale aj čo sa týka športovania. Len 4. turnaj v sezóne. Tak samozrejme a môžeme rátať, že ten prvý deň toho 4. turnaja nebol pre neho moc vydarený, ale ako budeme sledovať, tak môžeme si povedať, že dneska teda zapol riadne turbo a už od začiatku tých jamiek zapisoval birdie za birdie a uvidíme, ako sa mu podarí zahrať táto 13. jamka. A pri pohľade na Olivera Gábora v podstate Teaching Pro vidíme, že opäť z nejakého problému sa dostal perfektne na green a pravdepodobne bude od seba očakávať dvojpad na pár. Pri tom, ako Oliver zahral tento pad na birdie, si môžeme povedať rozdiel medzi Teaching Pro a Playing Pro. V podstate Teaching Pro je učiaci profesionál tréner, naozaj tréner, ktorý trénuje hráčov, odstraňovať ich nejaké chyby a možno napredovať s nimi. No a ten hráč Playing Pro, ktorým je aj Rory Sabatini, tak sú vlastne hráči, ktorí sa venujú iba hre, čo znamená, že vlastne ich prácou je hrať a nevenujú sa klientom, nazveme to, že na drivingu. Takže v tomto môžeme vnímať aj tých Teaching Pro a Playing Pro, že tá kvalita hrania je určite odlišná. A keď si spomenul naozaj veľmi výrazný rozdiel medzi Roryho prvým a druhým dňom, nebolo to len počasím, o ktorom sme hovorili, ale samozrejme aj tou nižšou hráčskou praxou v tejto sezóne. Neviem, čo sa stalo prvé kolo. Taký divný deň, kedy nič nevyšlo. Nevedel som spraviť nič správne, ale aj to je krása golfu. Môžete mať aj taký deň ako prvý a na ďalší deň neurobím ani jednu chybu a zahrám 7 berdíkov. Neurobil som si úplnú hanbu počas 2 dní, ale to je dobré. Rád vidím toľko dobrého golfu na pozeranie. It was also fantastic today to see as much good golf as we did get to see. There was a lot of great scoring out there and that's always great to see. No, môžeme povedať, že Rory si nechal spomenúť na ten jeho olympijský záverečný deň, keď vlastne utvoril doteraz platný olympijský rekord, myslím 10 podpár vtedy obišiel ihrisko a môžeme povedať, že na Penalty Slovak Open 2024 mal zase najväčší rozdiel rán medzi prvým a druhým dňom, -13 bol vlastne oproti prvému dňu, to je obrovské zlepšenie, až unikátne. Presne tak, no a keď sa bavíme možno o výsledku -10, tak flight zložení Mach, Mrúzek a Gradecký, tak Mateáš Gradecký z Poľska bol po 9. jamke na úrovni -5, takže mal našľapnutý na podobný výkon ako Rory Sabatini. Práve ho vidíme čítať green trošku špeciálnym spôsobom, ale komu čo pomáha, to používa. Aj o tom je profi golf. Filip Mrúzek, jeho birdie putt nepremenený. A Palomach zapísal birdie na tejto jamke a po 10. jamke na úrovni +5. Sa Mateuš aj celkom naklikuje počas turnaja. Áno, tak asi má rád fitness, však je to vidieť, že je športovejší postavou, ale pozrime si jeho birdie putt. Ktorý takmer premenil, ale doklepnutím tohto puttu do páru
ostáva po 10. jamke na skvelej úrovni -10. Filip Mrúzek taktiež pár a ostáva na úrovni -1. Tak musíme spomenúť, že Gradecký už po prvom dni bol vlastne jeden len z 5 hráčov, ktorí boli pod parom ihriska. A poďme už na jamku číslo 17 a začína ísť do tuhého. A presne tak, už prichádza takéto už menšie finále na 17. jamke, kedy už aj Filip Mrúzek, aj Gradecký boli na rovnakej úrovni, v podstate -7. Takže bojovali do poslednej rany a síce sa Filipovi táto rana nepodarila, ale na rade bol teraz Gradecký z Poľska. A veľmi dobre umiestnil rano do greenu a vytvoril si výbornú pozíciu na možné birdy. Majster Slovenska, keď mal 15 rokov, Palomach zo Slovenska, to hodil ako šípku pekne v lajke. Filip už vedel, že touto ranou musí zachrániť pár, ak by chcel pomýšľať na prvenstvo alebo playoff, ale touto ranou sa mu naozaj podarilo prihľať veľmi blízko k vlajke. Birdie putt Mateusa Gradeckého takmer premenil. Doklepne to na pár a ostáva na úrovni -7. Palomach solidné birdie. A Filip Mrúzek zachránil výborný pád, tým pádom ostavil obaja na úrovni -7. 18. posledná jamka a už naozaj môžeme povedať, že veľké finále, hoci do toho finále ešte zasahoval minimálne jeden hráč z iného flightu. Presne tak. Palomach išiel prvý, nakoľko zahral birdie na 17. jamke a postupne sa pripravuje Filip Mrúzek. Mimochodom víťaz rokov 2018, 2021, takže matematicky mieril podľa toho trojročného odstupu za ďalším víťazstvom. Ale tak Mateus mu to darovať určite len tak nechcel. A je to v podstate najúžšia jamka na Legende, takže presnosť drive je veľmi podstatná. No a teraz sa dostávame do tej naozaj dramatickej fázy, kedy už sa rozhoduje, že kto pôjde po tej tyči, kto rozhodne ten prvý, že kto sa odváži, tak bude to Mateus. Backspin nádherným spôsobom, takmer hole-out do 18. jamky, kedy si to prihral veľmi blízko. No a Filip Mrúzek musel naozaj zahrať to priamo na jamku, ale tá pin pozícia je tak náročná, že v prípade, ak skončíte trošku kratšie vľavo, tak vám tá loptička zbehne trošku až k tej trestnej zóne. Ale stále mal šancu premeniť tento birdie putt, ktorý sa mu takmer podaril, takže už teraz pravdepodobne tuší, že ostane druhý, nakoľko môžeme predpokladať, že Mateus ten putt by mohol premeniť. Ešte pred Mateusom pôjde hrať Pavol Mach svoj putt. Ktorý takmer premenil. Škoda trošku rýchlejšia, ten putt by bol v jamke. No a poďme sa pozrieť teda na Mateusa, či zvládne tento putt. Ak zvládne, tak sa posúva na single prvé miesto, čo sa mu podarilo. A musíme spomenúť, že pri tomto pate je na 18. jamke aj Ondra Lízer, ktorý sleduje podávanie rúk a sleduje vlastne oslavu Mateusa a Ondra je na úrovni -8. To znamená, Ondro musí zahrať birdie na poslednej jamke. No a my zase musíme spomenúť aj tú veľmi milú tradíciu, keď promotéri turnaja Peter Petrovič a Pavol Bielik podávajú ruky hráčom. No a už prichádza to finále, kde Ondřej Lízer vedel, že musí skórovať, ak sa chce opäť raz dostať na Penalty Slovak Open do rozstrelu. Presne tak, a to už je iný golf ako tréningové kolo alebo pro-am alebo prvý deň. Proste tu už vie, že musí trafiť fairway, pokiaľ chce útočiť na tak náročný pin, ktorý na 18. je schovaný v ľavej časti pri vodnej prekážke. Spomenieme aj Jura Zvarika, ktorý mal výborný prvý deň ako slovenský profesionál stálov.
rána Juraja Zvaríka, trošku dlhá za green 18. jamky. No Ondra už musel atakovať, nič inému neostáva. Už na tejto jamke musel atakovať a veľmi príjemná rana, musím povedať, že naozaj umiestnená veľmi kvalitatívne a v podstate má pred sebou 2-metrový, 2,5-metrový birdie putt a keď ho premení, tak sa dostáva do play-off s Matúšom Gradeckým na úrovni -9. Tu môžeme vidieť, ako tie greeny v penalty sú extrémne rýchle. A škoda, že Jurajov čip sa skotulal. Pri Jurajovi môžeme spomenúť, že bol jeden z mála hráčov, ktorý sa vlastne zhoršil na druhý deň oproti prvému dňu. Prvý deň jeden podpár a druhý deň jeden nadpár, takže obišiel vlastne za even celé ihrisko. Áno, ale musíme povedať, že tá posledná jamka mu absolútne nevyšla, čo mu prišlo aj ľúto, ale už sa pripravujeme na ten podstatný pad na tej 18. jamke a to je pad na birdie Ondra Lízra. Ak premení, dostane sa do rozstrelu. Ale nepodarilo sa mu to a tak sa víťazom stal Mateusz Gradecký z Poľska. Premiérové víťazstvo pre poľského golfistu na penalty Slovak Open. A toto sú tiež veľmi ťažké momenty. Ondřej Lízer vedel, že víťazom sa nestane, ale ešte sa musíš skoncentrovať a ten v úvodzovkách ľahký pád premeniť. Nie je to jednoduché, lebo zase ti ide aj o to spoločné druhé miesto. Presne tak, lebo prize money sú zaujímavé a naozaj už aj ten pad na to playoff mal hodnotu pár tisíc eur, takže verím, že Ondrovi to hlavou neprechádzalo, ale vidíme, že tie krátke paty v podstate mu dneska ani nešli, ak som sa s ním rozprával, že naozaj nepremienial tie paty na 2 metre, takže ale bol spokojný s tou hrou, aj keď smutný. Mateusz Gradecký, 30-ročný Poliak, zvíťazil teda na 8. ročníku penalty Slovak Open s výkonom 9 pod pár. Yeah, it's a lot of, I guess, firstly hard work to work. V prvom rade je to vždy o tvrdej práci, aby ste sa následne potom na turnaji už dostali do komfortnej situácie, do situácie, ktorú ste zažili a v rozhodujúcich momentoch vytiahli zo seba to najlepšie. Ale no, je to klišé, ale budem sa opakovať. Je to o tvrdej práci. Pavol, Peter. Pavol, Peter, dávate do toho srdce a dušu. Robíte skvelú prácu. Očividne počasie dnes nebolo úplne najlepšie, ale nakoniec dnes bolo super a videli sme výborný golf. Chcel by som pogratulovať víťazovi za výborný golf a najmä skvelý záver. Veľa šťastia ostatným vo zvyšku sezóny a príďte naspäť a robme spoločne tento turnaj stále lepší a lepší. Najlepším amatérom tohto turnaja sa stal Andrej Chochol, hráč domáceho klubu, o ktorom sme hovorili, že naozaj ukázal, ako vie zúročiť znalosť toho domáceho ihriska a bol vlastne nielen najlepším amatérom, ale aj celkovo najlepším Slovákom. No ale víťazom tej hlavnej kategórie alebo celkovým víťazom 8. ročníka Penalty Open, Penalty Slovak Open 2024 sa stal Mateusz Gradecký, ktorý získal aj najväčšiu tú 10-tisícovú časť celkovo veľmi slušnej 22-tisícovej dotácie v eurách. Dovolte mi v prvom rade poďakovať organizátorom tohto skvelého turnaja za to, že ho usporadúvajú. A tento turnaj sa postupne stáva jedným z najlepších v tejto časti sveta.
Prvýkrát som sa na ňom zúčastnil a celkom zaujímavé a zábavné je, že mi ho predstavil Filip Mrúzek, s ktorým som dnes bojoval o celkové víťazstvo. Chcel by som sa poďakovať aj všetkým súťažiacim za to, že vytvorili skvelú konkurenciu a držím palce aj do budúcna. Yeah, Slovak Open is it's a great event. Penalty is an amazing. Je to naozaj vynikajúci turnaj a veľmi sa mi páči aj prostredie, celé ihrisko. Príliš veľa som od toho neočakával, ale rozhodne to prekonalo všetky moje očakávania. A určite sa sem ešte vrátim. This is a unique event. Je to naozaj špeciálny turnaj. Postupne rastie, stáva sa väčším a väčším. Je to jeden z tých turnajov, ktorý verím, že bude rásť ešte viac. Aby ľudia mohli sledovať výborný golf a stať sa súčasťou tohto krásneho športu. Tento rok sme napríklad priniesli live streaming a o tom práve to je, aby sme rok čo rok pridávali ďalšie stupienky a spoločne rástli. Ja by som bol veľmi rád, keby sa Penalty Slovak Open postupne dostalo proste do levelu, že sa budú hrať viackolový turnaj, to znamená minimálne 3 alebo 4 štvorkolový turnaj a že by sme postupne začali možno spoločne uvažovať o tom, že by sme ho zaradili do kalendára nejakej challenge túry alebo proste takéhoto levelu. Takže ja z môjho pohľadu, ak sa nám podarí niekedy dostať Penalty Slovak Open do kalendára challenge tour, tak to bude veľký úspech. So strihom 8. ročníka Penalty Slovak Open vás prevádzali Pavol Gašpar a Peter Viger. Ďakujeme za pozornosť.